Priatelia, cestujem na východ a rozmýšľam o tom, čo som si vypočul Matovičovú tlačovku, prečo nás Pán Boh tak trestá. Poznal som ho lepšie ako vy ostatní a mnohí mu žiaľ vo voľbách naleteli. Chápem jeho snahu, že si vytvára alibi na predčasné parlamentné voľby, pretože to, čo dnes predviedol, nie je možné, aby bolo schválené. Hovorí o osobitných paušálnych daniach, hovorí o bónusoch pre deti na krúžky, o pomerne smiešných sumách, o komplexnej daňovo-odvodovej reforme. Aj bolo jasné, štát potrebuje daňovo-odvodovú reformu. Potrebujeme, aby sme jednou sumou platili odvody, aby sme jednou sumou úrne, zdravotné, sociálne a možno aj dane odvádzali štát. Podnikal som 20 rokov a viem, o čom rozprávam. Považujem však za hotové šialenstvo, ak by mali byť zrušené príspevky na stravu, nedaj Bože, príspevky na rekreáciu, naše rekreačné poukazy. Ja viem, že ich treba zastaviť a mnohí mi píšete, aby sme niečo robili. Samozrejme, že ich kritizujeme, vystupujeme, navrhujeme opatrenia, ale my so Slovenskou národnou stranou sa hlavne pripravujeme na predvolebný boj. Ten boj nebude ľahký, ale dnes vás musel Matovič presvedčiť, že ho musíme aj so Sulíkom, aj Kolárom od vlády odstaviť. Sulíka ste videli v rozhovore s Pellegrini. Je mu úplne jedno, čo bude so Slovenskom. Kolár, ten behá z nemocnice do nemocnice a pritom každý vie, že reforma nemocníc sa dá ľahko zastaviť, keď odíde z vlády. Aj mne sa stalo, že Pellegrini s Kalauskou prišli so stratifikáciou. Povedal som, odídeme z vlády a stiahli. Kolár robí len divadlo. Ani exekúcie nezastaví, ani byty nepostaví. Sú to rozprávkári. Prosím vás, vydržme. A jediná šanca je ich poraziť v riadnych parlamentných voľbách. Pretože títo sa budú držať volieb zubami nechtami. Možno ale máme svetlo na konci tunela, pretože nepodceňujte Matoviča. Ten človek si dnes pripravil alibi, aby sám mohol položiť vládu. Pretože ak neschvália tieto zákony, čo by bola totálna hlúposť od Kolára a Sulíka, môže legitimne povedať, že on pomáhať chcel, ale so Sulíkom, Kolárom sa vládu nedá. To je Igor Matovič. Všetko má veľmi dobré premyslenie. Sociálny dialog je o hľadaní kompromisov. Je to ťažké, je to náročné, je to zložité, lebo sociálni partneri niekoho reprezentujú a celkom prirodzene v tom sociálnom dialogu majú záujem tých svojich členov obhajovať. V sociálnom dialogu nemôže byť víťazov a porazených. To je tá najdôležitejšia vec a to je ťažké dosiahnuť. Len teraz mám taký dojem, aj podľa vyjadrenia tých sociálnych partnerov, že sú všetci porazení. Aj zamestnávatelia, aj zamestnanci. A čuduj sa svete, to je pre mňa prekvapujúce, vy ste porazili aj predsedu Hospodárskej a sociálnej rady Slovenskej republiky, pána ministra Krajniaka. Včera na vláde mu bola vlastne vyslovená nedôvera. To, čo sme nedosiahli my tu v parlamente, dosiahla vláda voči svojmu členovi. Potvrdzujú to aj jednotlivé vyjadrenia, ktoré včera bežali z vlády. Vyšiel vonka jeden minister, hovorí súhlasím, druhý nesúhlasím. Práve v týchto dôležitých veciach, ktoré sa týkajú zákonníka práce a zákona o sociálnom poistení. Toto je možno výsledok a preto sa netreba čudovať, že nie ste schopní hľadať konsenzus, nie ste schopní sociálneho dialógu, postaviť sa a hľadať nejaký ten rozumný kompromis.